Witamy ponownie w Zwierciadle Trzylafu. Obiecaliśmy Wam wywiady z ciekawymi ludźmi, którzy uczestniczą w festiwalu. A daj to jeszcze raz, bo jest... Witamy ponownie w Zwierciadle Trzylafu. Obiecaliśmy Wam wywiady z ciekawymi osobistościami Trzylafu i dotrzymujemy słowa. Jako pierwszą przybliżymy sylwetkę niewątpliwie ciekawego scenarzysty ze Słowacji, przewodniczącego naszego jury, Ondreja Šulaja. Pane rektore, děkuji, že jste přijal pozvání k našemu rozhovoru. Dovolte mi, abych vás krátce představil. Jste velice všestranná osobnost, divadelní dramaturg, scénarista a spisovatel. Vystudoval jste Vysokou školu muzických umění v Bratislavě, kterou nyní vedete. Věnoval jste se divadelní, televizní i filmové tvorbě. Zahájil bych otázkou. Zde na Třineckém filmovém festivalu jste předsedou festivalové poroty. Jaké je to být tím, který hodnotí práci ostatních? Máte rád túto úlohu? No, robím to celý život. Keď som bol v divadle, tak som vlastne hodnotil a kritizoval hercov, ktorým som robil vlastne dramaturga na škole. Vlastne hodnotím študentov už vyše 20 rokov, takže nerobí mi to problémy a navyše mám tu skvelých priateľov, spolupracovníkov, ktorí vlastne vždy, keď sa stretneme na konci a hodnotíme tie filmy, tak myslím si, že vždy dospejeme k nejakému spoločnému názoru. To znamená, máme spoločný pohľad na veci, na mladý film a to je dobré. Jezdíte do Třince každoročně. Kolikrát jste tady vlastně byl na festivalu? No, keď tak spomínam, minimálne 15 krát asi. To je už hodně teda. Jistě i na Vysoké škole muzických umění přicházíte do styku s tvorbou začínajících tvůrců, kterou vlastně musíte taky nějak hodnotit. Pozorujete nějaký vývoj, trend u mladých tvůrců z Polska, Slovenska, Česka? No ja začnem tými našimi mladými na Slovensku. My keď sme pred pár rokmi chodili sem na tento festival, tak niekedy sme mali jeden film, boli roky, kedy sme nemali žiadny film, žiadny debut. To znamená, že tá naša kinematografia bola istý čas v takom útlme, v takej kríze by sa dalo povedať. Ale za posledné roky, a vidím to na našej škole hlavne, vyrástla generácia, veľmi silná generácia mladých dokumentaristov, ktorí chodia po svetových festivaloch a prinášajú ocenenia za svoje dokumenty. Napríklad Marko Škop so svojím filmom Iné svety pred pár rokmi získal v Karlových Varoch a s posledným filmom opäť získal cenu v Karlových Varoch. Takže je to naozaj silná generácia. Mali sme silných animátorov a v posledných rokoch sa prebudzajú trošku aj režiséri hraného filmu a to je dobré. Priniesli sme tohto roku 3 debuty zo Slovenska, takže už sa zaraďujeme medzi kinematografie, ako je polská a česká, to som rád. Pracujete hlavně jako scénarista. Práce scenáristy je aspoň v takovém veřejném mínění nevděčná, neviditelná, dalo by se říct. Jak je možné pro takového laika ve výsledném filmu nějak ocenit příspěvek toho scenáristy k celkovému výsledku toho filmu? No, zo zlého scenára sa ťažko urobí dobrý film, takže tie dobré filmy, ktoré majú diváci radi alebo ktoré sú ocenené na rôznych festivaloch, to znamená, že za tým je aj práca scenaristu. Musí to byť kvalitný a dobrý scenár, dobrá téma, ktorú spracuje takým spôsobom, že ten režisér s nej dokáže urobiť naozaj veľmi kvalitný film. Ja mám skúsenosť takú, že nikdy nepracujem ako scenarista sám. Nepracujem za stolom, kde si v miestnosti oddelený od nejakého sveta. Vždy som pracoval a spolupracoval s režisérom už od samého začiatku. To znamená od námetu až po výsledný tvar. Vždy som spolupracoval s režisérom, lebo si myslím, že spolupráca s režisérom sa vždy oplatí. Ten scenárista môže potom ľahšie isté veci a svoje predstavy dostať potom do toho hotového filmu. A ještě otázka na závěr. Pracujete teď na nějakém projektu nebo v nejbližší budoucnosti plánujete nějaký projekt zajímavý? No, ten scenarista má tú výhodu, že môže mať rozpracovaných niekoľko projektov. Nestojí to veľké peniaze, stojí to len námahu sedieť za počítačom a spracovať, zbierať si materiál. V tejto chvíli vlastne už dlhé mesiace si zbieram materiál na takú historickú tému. Chcel by som vlastne zmapovať také obdobie, ktoré u nás na Slovensku ešte nebolo zmapované. To je Veľkomoravská ríša, to znamená, to je to 9. storočie. Čo z toho bude, uvidím. A okrem toho ešte vlastne sa začínam zaujímať o takú zvláštnu tému a to je
taká história jedného mestečka, v ktorom žijú Maďari a Slováci, kde si napomedzi maďarsko-slovenských hraniciach. A to je tiež téma, ktorá je v tejto chvíli veľmi zaujímavá. Mockrát vám děkuji za váš čas a za rozhovor. Ďakujem aj ja.